pekný deň. V nedeľu večer generálny sekretár Deaflympijského výboru Slovenskej republiky spôsobil vážnu tragickú dopravnú nehodu, pri ktorej na Zochovej zastávke v Bratislave usmrtil 5 ľudí, ďalších 5 zranil, z toho jeden človek je ešte stále vo vážnom ohrození života, je v rámci jednotky intenzívnej starostlivosti uvedený v rámci ďalej komy. Čo sa týka tohto celého prípadu, tak o tom budeme konzultovať už v tejto chvíli aj s pani Luciou Kurilovskou, expertkou a profesorkou trestného práva Univerzity Komenského v Bratislave, ale zároveň aj rektorkou Akadémie policajného zboru v Bratislave. Pekný deň. Pekný deň všetkým. Toto je podcast 24, moje meno je Nikol Richterová. A čo sa týka hneď prvej otázky, ako iste vieme, vo štvrtok Filo ako sudca rozhodol, že pán Dedeček nepôjde do väzby, alebo teda, že bude stíhaný na slobode. Je takáto možnosť možná správna? Je to v súlade so zákonom? Je to úplne v súlade so zákonom. Je potrebné si uvedomiť, že väzba je zaisťovací úkon. Tam sa nerozhoduje o vine, o treste. Tam jednoducho sa rozhoduje o tom, či sú dôvody väzby, ktoré stanovuje zákonodárca v trestnom poriadku. Samozrejme v súvislosti s celým tým skutkom, tak ako sa stal, pretože sudca musí aj samotné uznesenie o vznesení obvinenia preštudovať, musí sa s ním stotožniť a až keď je stotožnený so samotným obvinením, tak rozhoduje o tom, či sú dôvody väzby. Každá väzba je fakultatívna. Znamená to, že tam nie je povinnosť, tam nie je žiaden obligatórny dôvod vziať do väzby. Je to na rozhodnutí toho nestranného a nezávislého sudcu, ktorý dostane ten dovtedy zhromaždený vyšetrovací spis, preštuduje si tieto záležitosti a na základe toho rozhodne, či je dôvodná obava, že napríklad osoba sa bude skrývať, osoba bude ovplyvňovať svedkov, osoba bude pokračovať v trestnej činnosti. Čiže rozhoduje v súlade s trestným poriadkom, v ktorom sú stanovené presné dôvody väzby, ale znovu opakujem, každá väzba je fakultatívna. Je to zaisťovací úkon, keď len zaisťujeme osobu pre účely trestného konania, aby tým, že tá osoba bude stíhaná na slobode, nebol zmarený účel trestného konania. Čiže napríklad, úplne teoreticky, keď to zoberieme z hľadiska tej kolúznej väzby, napríklad, že by ovplyvňoval svedkov, tak keby bol na slobode a ovplyvňoval svedkov, tak sa tým môže zmariť účel trestného konania, lebo tí svedkovia budú zastrašení, budú možno korumpovaní, budú iným spôsobom vypovedať a podobne. Čiže je potrebné sa na to pozerať v súlade so zákonom, s trestnými kódexami. Prokurátor ale nenavrhoval tzv. Kolúznu väzbu, ale preventívnu a útekovú. Preventívnu z toho dôvodu, aby nepokračoval v trestnej činnosti, lebo ako už aj zistili médiá, často sa stávalo, že prekračoval rýchlosť a mal určité dopravné priestupky, ale zároveň aj útekovú. A tu práve hovorí judikát, že úteková väzba sa dáva aj v prípade, ak mu hrozí danému obvinenému vo všeobecnosti vysoký trest. Pánovi Dedečkovi hrozí do živote. Podľa môjho subjektívneho názoru je to vysoký trest. Ale aj napriek tomu tá väzba nie je z pohľadu sudcu možná, alebo teda bezprostredná. Prečo? Ja som pri tej prvej odpovedi tú kolúznu väzbu tak naznačila len ilustratívne ako na pochopenie celej tej teórie. Áno, v tomto prípade bola navrhovaná úteková a preventívna väzba. Zo strany prokurátora je to veľmi, veľmi pochopiteľné, pretože tá úteková väzba je... Súčasťou útekovej väzby je aj to, ako ste presne veľmi správne povedali, že hrozí vysoký trest. Ja aj študentom hovorím a diskutujeme o tom, že čo je vysoký trest. Nikde nemáme vysoký trest zadefinovaný a podľa mňa...
doživotie. Samozrejme vysoký trest, najvyšší trest, aký možno uložiť, ale vysoké tresty sú aj pri iných skutkoch, kde máme za vysoký trest, môžeme považovať aj 10 rokov, samozrejme, áno. A dokonca niekedy vedieme také úvahy o tom, či to, že máme ustanovené, že hrozí vysoký trest ako určitý zakomponovaný dôvod väzby, či to nie je už takzvaná poloobligatórna väzba, že hrozí vysoký trest jednoducho. Prokurátor navrhoval aj útekovú väzbu, podľa mňa aj z toho hľadiska, teraz už bez ohľadu na ten vysoký trest, tam sa aj zohľadňujú skutočnosti, či tá osoba má určité možnosti ujsť, vyplývajúce z jej postavenia, z jej príjmov, z jej kontaktov určitých, aj medzinárodných napríklad. Čiže naozaj som presvedčená, že prokurátor rozmýšľal aj týmto spôsobom a na základe toho hovoril o útekovej väzbe aj z hľadiska naozaj možnej dôvodnej obavy, že by osoba ušla aj smerom k celej tej situácii, ktorá je v súvislosti s týmto skutkom, z hľadiska toho, že hrozí vysoký trest a potom tú preventívnu, áno, ste hovorili, že aj vzhľadom k tým všetkým priestupkom, aj keď ono je to skôr myslené, tá preventívna väzba, že nebude pokračovať v trestnej činnosti, za ktorú je trestne stíhaný. Čiže skôr takto je chápaná preventívna väzba. Typickým, zase teoreticky, typickými príkladmi preventívnej väzby sú drogové trestné činy. Dealer bude ďalej predávať, sa predpokladá, lebo aj on asi potrebuje na tie drogy a na ďalšiu svoju existenciu. Alebo domáce násilie. Je typická preventívna väzba. Ten násilník, ktorý raz koná tým spôsobom, že týra blízku a zverenú osobu, tak ešte to, že je vedené trestné stíhanie voči nemu, ho to len podnieti k tomu. Čiže to je len na také teoretické vysvetlenie preventívnej väzby. Ale zo strany prokurátora naozaj to bolo veľmi, veľmi očakávané a legitímne a dal sa takýto postup predpokladať. Sudca Filo však takýto záver nechcel. Táto celá situácia spôsobila aj určitú vlnu nevôle pred občanov, pretože máme tu situáciu v rámci porovnania aj s prípadom v Čaci, ktorý sa stal takisto tento týždeň. Je tam dosť podobné modus operandi. Opitý vodič, ľudia, tentokrát aj maloleté deti, boli na chodníku, zrazila mamičku s dvomi deťmi, jedno dieťa je na jednotke intenzívnej starostlivosti. Naozaj tu treba povedať, že nikto v tomto prípade, ktorý sa stal v Čaci, nezomrel. Vodič bol opitý. Už sa uskutočnilo aj rozhodovanie o väzbe. V tomto prípade však bol vzatý do väzby. Je to možno veľký nepomer v spoločnosti. Závisí to aj od toho vnímania subjektívnosti daného sudcu. Pretože máme tu na jednej strane mŕtvych ľudí, nie vzatí do väzby, komparácia len v úvodzovkách ublíženie na zdraví, ale človek, hoci ublížil menej ľuďom, už v tej väzbe je. V prvom rade je potrebné zdôrazniť, že každý sudca rozhoduje na základe toho konkrétneho prípadu a konkrétneho, nazvime to, profil páchateľa. Na základe toho, o akú osobu ide, čo sa u nej predpokladá, aký ďalší vývoj u tej osoby z hľadiska ďalšieho konania sa predpokladá. Čiže všetko to, čo už som povedala predtým, čo sa týka tých dôvodov väzby, tak sa zohľadňuje a zohľadňuje to každý ten sudca sám, nestranne, nezávisle, na základe aj vlastného posúdenia, samozrejme, v prvom rade na základe zákona, ale preto máme nestranné a nezávislé súdy, je daná tá, nazvime to, moc, ale nechcem, aby to tak vyznelo autoritatívne, ale je daná tá moc sudcovi, aby teda po zvážení všetkých okolností rozhodol. Jednoducho, čiže áno, ako zdá sa to
áno, zdá sa to nie len laickej verejnosti, možno skutočne aj odbornej, sa to zdá taký veľký nepomer, ale musíme bez nejakých emócií sa pozerať na to týmto spôsobom. Máme dané dôvody väzby a sudca rozhoduje pri konkrétnej trestnej veci, konkrétnej osobe obvineného o tom, ako ďalej a čo bude dôležité pre to samotné trestné konanie, ktoré bude prebiehať. Takže skúsme sa na to asi takto pozerať, aj keď naozaj, ako sme si už povedali, keď hrozí vysoký trest jednoducho a tak, ako bolo vznesené obvinenie u pána dedečka, že obvinenie bolo vznesené za všeobecné ohrozenie, kde pri smrti viacerých osôb až do živote, tak je to, áno, zdá sa to ako nepomer, ale naozaj nie. Skúsme naozaj možno bez emócií a bez takých bez toho, že by sme sa snažili možno ako keby kritizovať tých sudcov. Proste majú na to právo. Majú na to právo, mali by možno, ale aj predsa len okrem toho, že by mal byť teda objektívny, zákonný, myslieť aj na tých pozostalých alebo mať v sebe možno ten ľudský, taký odborný pohľad. Budem citovať jedného človeka, je to teda jeden z pozostalých, ktorý napísal na sociálnej sieti nasledovné, citujem. Som otec mŕtvej Natálky. Okrem nej sú ešte 4 mŕtve deti a kopec ranených. Má ten sudca nejaké svedomie? Keď sa to dozvedela manželka, mamka Natálky odpadla a nemohli sme ju prebrať. Nech sa pán sudca príde pozrieť manželke do očí a nech im povie, že ten vrah je ctihodný občan Bratislavy. Že vraj náš človek už neexistuje. Koniec citácie. Áno, to sa ťažko počúva. Áno. Ale zase ono z toho trošku vyplýva, že ono je potrebné si uvedomiť, že tá osoba, ten obvinený, ten pán dedeček je trestne stíhaný. To sa vôbec žiadnym spôsobom nezasiahlo do toho trestného konania v tomto ponímaní. On je trestne stíhaný. Už všetci to videli v priamom prenose, že je vinný jednoducho. Teraz len pôjde o dokázanie tej viny, o to, či táto právna kvalifikácia, alebo nie, aký vysoký trest. Takže to sú tiež skutočnosti, ktoré teda si každý musí uvedomiť, pretože to, že nebolo rozhodnuté o jeho väzobnom stíhaní, neznamená, že sa tým nejako zmenšuje jeho šanca na odsúdenie, alebo ako by som to povedala, čiže tam naďalej sa koná, samozrejme, budú sa zhromažďovať, vykonávať dôkazy a tak ďalej. Všetko bude riadne prebiehať. Len teda nebude v tom ústave na výkon väzby, nebude väzobne stíhaný, ale bude na slobode. Takže aj takto je potrebné sa trochu na to pozerať. Aké má pán dedeček momentálne právomoci? Predpokladám, že nemusí mať monitorovací náramok. No, je áno. Tam tým pádom pre laickú verejnosť určité podozrenie, veď on odíde. On ujde, pôjde do zahraničia, môže to skončiť ako napríklad u pána teraz preženie Mela, skončí niekde na Belize a v živote nebude odsúdený. Je ano. Aj tento scenár možný? A kto za to potom možno bude zodpovedný? Bude ten sudca alebo ministerstvo spravodlivosti? Ako sa to rieši v týchto prípadoch? V zásade je to možné, áno. A naozaj ste to pekne pomenovali alebo načrtli tie možné scenáre, pretože myslím, že je legitímne zo strany každého, kto takýmto spôsobom rozmýšľa, že áno, sú tu tieto možnosti. A áno, jemu nebol daný ani náramok elektronický, teda ten elektronický monitoring, ako to všetci voláme, náramky. Preto, lebo, zase to vysvetlím podľa trestného poriadku teoreticky,
nemal prečo mu byť daný, preto lebo bolo rozhodnuté o nevzatí do väzby. A stále platí prezumpcia neviny. Keby, áno, keby sudca zhliadal určité dôvody väzby a povedal by si, že dobre, ja rozhodnem o väzbe, ale vidím tu veľkú možnosť na to, aby nebol v tom kamennom ústave a tam vykonával si väzbu, ten zaisťovací úkon, ale môžem tú väzbu mu nahradiť. Pretože to, že niekto je elektronicky monitorovaný, to je náhrada väzby. Náhrada väzby v zmysle dohľadu probačného úradníka napríklad. Áno, máme rôzne možnosti. Už v rámci alternatívnych, možno aj trestov ano, potom. Áno, presne tak. Čiže v tejto súvislosti ho nemal prečo vôbec rozhodovať o tom, či mu dá alebo nedá náramok, jednoducho povedané, pretože on nevidel žiadne dôvody väzby. Čiže nebolo čo nahradiť. Poďme sa pozrieť na tú situáciu, ktorá nastala bezprostredne po skončení rozhodovania o väzbe. Pán Dedeček mal určité bezpečnostné opatrenia zo strany polície, mal napríklad nepriestrelnú vestu. Toto býva bežným zvykom, alebo kedy a kto rozhoduje, že bude chránený? Za akých okolností? No, nie je to bežné. Nie je to bežné, ale tiež to neznamená, že to nie je bežné, že by to bolo niečo úplne mimoriadne, alebo zvláštne, alebo nebodaj nezákonné, ako vôbec nie. Jednoducho, polícia, ktorá uskutočňuje aj tú eskortu, tak musí si zvážiť všetky okolnosti prevozu tej osoby. Čiže pracuje aj s určitými operatívnymi poznatkami, informáciami. Nevieme, čo všetko, aký bol dôvod, ale rozhoduje sa o tom v rámci polície a pravdepodobne som presvedčená, že boli určité informácie takého charakteru, ktoré znamenali to, že bolo potrebné tú osobu obvinenú takýmto spôsobom chrániť, respektíve povedzme to, takýmto spôsobom ju eskortovať. Vieme približiť aj, ako to je s jeho ochranou teraz? Pretože spoločnosť si, ľudovo povedané, ospravedlňujem sa za výraz, klepe na čelo, keď sme boli sami svedkami vo štvrtok, ako to celé vyzeralo. Teraz je teda na slobode a momentálne už tam nemusí mať policajné hliadky, ktoré ho budú strážiť. Čiže poviem to úplne hypoteticky a vôbec to neželám pánovi Dedečkovi, lebo sám predpokladám, že v tej duši už má veľké trápenie, ale mohol by mu niekto chcieť ublížiť. A momentálne už dnes, povieme, v čase natáčania je teda piatok a má za sebou nejaký koridor ľudí, ktorí ho chránia? To nevieme. To nevieme. Nevieme, ako polícia bude postupovať ďalej v tomto zmysle. Ale polícia mala za úlohu ho eskortovať na súd, kde sa bude rozhodovať o väzbe. Tam si svoju úlohu, som presvedčená, že veľmi dôsledne splnila na základe všetkých možných informácií, ktoré mali. Keď bolo rozhodnuté o nevzatí do väzby, jednoducho je to osoba, ktorá je stíhaná na slobode a rozhodol o nej sudca a takýmto spôsobom aj polícia potom nemá prečo ďalej ho odprevádzať. Aj keď tiež nevieme, ono to tam vyzeralo, ako keby on tak až ako keby ušiel. Aspoň tak som to vnímala, čo som videla ten záznam z predjustičného paláca, takže nevieme, ako všetko polícia, aké mala ďalšie kroky pripravené. No áno, a teraz je otázka, že či bude potrebovať nejakú ochranu alebo nie, čo naozaj si zase. Myslím, že každý veľmi, veľmi logicky povie, že no tak nie je vzatý do väzby a teraz za náklady štátu mu bude pred jeho domom určitá hliadka alebo akým spôsobom. No. Ale zase musí to zvážiť polícia, ako
postupovať ďalej, aké sú tam predpoklady. V akých ešte prípadoch môže byť zabezpečená takáto ochrana osoby? Ono, ja ani neviem, či vôbec sme sa stretli s tým, že by bola chránená osoba obvineného. Myslím, že nie. Teraz je aj naozaj otázka, či vôbec, ja ani by som si nebola istá, že či vôbec je to možné, ale skôr, keď máme nejaké takéto skúsenosti, takéhoto charakteru, tak skôr ide samozrejme o svedkoch alebo o poškodených, nie o obvineného, u ktorého sú iné postupy. No, ale tiež je potrebné si povedať, že tento prípad nemá obdobu asi celkovo v našej nejakej nedávnej histórii trestného práva. Každopádne o pár dní bude prebiehať rozhodovanie o väzbe na krajskom súde, keďže prokurátor sa odvolal. Ešte hovoril na krátkom briefingu pre médiá, že si musí poriadne preštudovať to, čo uviedol samotný sudca. Je teda možné, že by sa celá tá situácia obrátila a pán Dedovček by naozaj bol za tým do väzby? Áno, samozrejme. Pretože voči tomu včerajšiemu rozhodnutiu o nevzati do väzby, ktoré sa uskutočňuje uznesením, voči tomu uzneseniu je možné podať riadny opravný prostriedok sťažnosť, čo aj prokurátor dozorujúci urobil. A veľmi je dôležité aj samotné zdôvodnenie, postavenie sa k tej veci aj zo strany toho prokurátora, keď si zváži všetko to, čo bolo povedané a aj zdôvodnené v rámci týchto skutočností pri rozhodovaní prvostupňového súdu. Čiže na krajskom súde ako súde druhostupňovom, ktorý bude vo veci rozhodovať, môže nastať skutočnosť aj takéhoto charakteru, že rozhodne o tom, že to rozhodnutie o nevzatí do väzby zvráti. Musí sa pán Dedeček zo zákona zúčastňovať takýchto rozhodovaní o väzbe, alebo stačí, ak tam zašle len jeho advokát? Záleží od samotného sudcu, ktorý bude vo veci rozhodovať, akým spôsobom nariadi to, kto má byť. Musí samozrejme byť prítomný prokurátor. Na tom verejnom zasadnutí v podstate by ten obhajca samozrejme v každom prípade, a ešte zvlášť tu naozaj zase hovoríme o tom, že na základe tej právnej kvalifikácie hrozí vysoký trest, takže záleží aj od toho samotného sudcu, pretože vychádzame aj analogicky v trestnom poriadku z toho, že keď uvedie vážne dôvody samotný obvinený, tak ako je to pri hlavnom pojednávaní, tak sa nemusí zúčastniť, ale vždy záleží od toho sudcu. Ten sudca môže chcieť ho vypočuť. Nie len vychádzať z toho, čo bolo povedané v rámci prvostupňového rozhodovania. Takže ja predpokladám, že by tam tá prítomnosť mala byť zabezpečená. Čisto hypotetická otázka. Vie sa to posunúť aj na najvyšší súd, ak opäť sa jedna alebo druhá strana odvolá, či krajský už má maximálne možnosti? Nie. To je v podstate posledná možnosť. Aj keď máme určitú možnosť práve pri rozhodovaní o väzbe, pri tzv. Mimoriadnom opravnom prostriedku pri dovolaní. Pri dovolaní má možnosť minister spravodlivosti, to je jediný prípad, keď je možné podať takýto mimoriadny opravný prostriedok, a síce dovolanie v tzv. Živej veci, čiže vo veci, kde nebolo rozhodnuté o vine a treste. A v týchto väzobných veciach je možné zo strany ministra spravodlivosti. Takže keď spomínate najvyšší súd, tak teoreticky je táto možnosť, že by sa to mohlo dostať na najvyšší súd, ale nie po línii riadneho opravného konania, ale mimoriadneho. Pretože keď spomínam, že tým mimoriadnym opravným prostriedkom je dovolanie a dovolacím súdom je súd najvyšší.
V akom režime vlastne funguje väzeň, ak sa práve by nachádzal nie v kolúznej, tá je najprísnejšia väzba, ale práve v takej preventívnej alebo útekovej? Ako ste povedali, kolúzna väzba je najťažšia väzba z hľadiska samotného výkonu väzby, ale celkovo výkon väzby je ťažší ako výkon trestu odňatia slobody. Čiže sú tam obmedzenia z hľadiska počtu telefonátov, z hľadiska návštev, z hľadiska osôb, ktoré môžu navštevovať osobu väzobne stíhanú. Že je tam veľké množstvo obmedzení z toho hľadiska. Aj hovoríme potom tak, ako som na začiatku konštatovala. Koľko môžu vôbec trvať potom následne už hlavné pojednávania? To je veľmi ťažko povedať podľa toho, aké dôkazy budú predložené, ako bude navrhovať dôkazy samotný aj samozrejme prokurátor, ale aj obhajca obvineného. Čiže je ťažko povedať, koľko to celé môže trvať. Sme na začiatku prípravného konania v podstate, takže je aj dôležité sa zamyslieť nad tým, koľko to prípravné konanie bude trvať, kým prokurátor sa rozhodne alebo nerozhodne podať obžalobu. Takže aj v tomto prípade, keď už bolo naznačené, že budú pribratí znalci, tak aj znalci majú určitú lehotu na vypracovanie znaleckého posudku. Je to kvalifikované ako obzvlášť závažný zločin, kde hrozí až doživotie. Tam podľa trestného poriadku od vznesenia obvinenia by prípravné konanie malo trvať 6 mesiacov. A potom by sme videli teda, čo ďalej. Ano. Toto sa bavíme najmä teda o tom trestnom konaní. Existujú aj civilné spory v rámci napríklad nemajetkovej újmy. Môžeme spomenúť a určite vieme, že tie rodiny zaužívajú veľký hnev, strach, bolesť, čo je úplne bežné. Môžu si nárokovať od pána dedečka, prípadne jeho rodiny, určitú fyzickú sankciu za takéto zranenie na duši, ľudovo povedané? Myslíte sankciu v rámci peňažného ohodnotenia určitej traumy, nákladov na pohreb a tak ďalej. Áno. To sú všetko veci, ktoré je možné si uplatňovať, ale je možné si to uplatňovať už v trestnom konaní, ale tiež je pravdou, že veľmi veľa trestných konaní končí tak, že ten poškodený je odkázaný na občiansko-právne konanie, ale v tomto prípade tam nastupuje ako keby zákon o obetiach, kde tiež máme ustanovené to, akým spôsobom aj je možné poskytovať pomoc týmto pozostalým, ako postupovať voči ním, na čo všetko majú nárok. Čiže už v rámci trestného konania je možné si uplatňovať. Bohužiaľ, televízia JOJ má aj také informácie, že pán dedeček je na tom veľmi zle v rámci svojho zdravotného stavu. Nevylúčuje sa možno aj spáchanie suicídy, teda dokonanej samovraždy z jeho strany. Čo v prípade, ak naozaj zomrie, než sa ukončí nejaké konanie? Potom samozrejme bude to trestnoprávne stíhanie zastavené, ale dostane aj napriek tomu možno rodina, ak si bude žiadať peniaze od rodiny? Dá sa to riešiť? Lebo tá rodina za to nemôže, čo spravil. Ani to nie je možné. Keď osoba obvinená zomrie, končí sa trestné stíhanie v tomto prípade a od rodiny si to nie je možné uplatňovať. Ale rozmýšľam nad tým, že ale to nechcem teraz povedať úplne 100%, či nie je nastavený aj systém. Totiž to ministerstvo spravodlivosti je dotačným ministerstvom v súvislosti s odškodnením obetí. Myslím, že tam určite je takáto možnosť.
hovorím, teraz mi tak víria myšlienky, ako je to presne ustanovené, ale od rodiny nie, ale myslím si, keď si detailne spomínam na všetko, ja som stala pri zrode toho zákona, ale potom sa rôzne menil jednotlivé ustanovenia, je možné si uplatňovať odškodnenie. Máme vytvorený aj fond na pomoc obetiam, čiže tieto odškodnenia aj v tejto súvislosti, takže je to určite možné. Orgány činné v trestnom konaní úplne na začiatku, keď sa vrátime do pondelka rána, kedy prebiehali aj briefingy a tak ďalej s určitými predstaviteľmi štátu, hovorili napríklad o prečine usmrtenia, následne sa to o pár hodín na to prekvalifikovalo na trestný čin všeobecné ohrozenie. Ako je to možné, že najprv tí ľudia, vyšetrovatelia, kriminalisti nevedia, čo je to za zločin, keď očividne máme svedkov, ktorí hneď v úvode povedia, bol tu človek jednoznačne pod vplyvom alkoholu, zrazil 5 ľudí, a ktorí následne zomreli a ďalší teda majú určité zranenia. Ako sa to vyhodnocuje a kedy sa to dokáže prekvalifikovávať? No, usmrtenie ako trestný čin proti životu je takým typickým trestným činom v zmysle dopravnej nehody. Je to nedbanlivostný trestný čin, čiže kto z nedbanlivosti usmrtí, tam sa samozrejme predpokladá to, že tá osoba toto neplánovala. Keby sa dokázalo, že niečo také plánovala, tak hovoríme o úkladnej vražde, ale to zase len teoreticky dodávam na nejaké vysvetlenie. Čiže ono je to typický príklad, je usmrtenie, alebo teda možno ináč povedané, dopravná nehoda je typický príklad usmrtenia, keď nastane smrť, teda tohto trestného činu. Čiže to usmrtenie, ja som tiež od úplného začiatku hovorila o tom, že ide o usmrtenie. Nastala smrť viacerých osôb, to znamená, že od začiatku bola tá trestná sadzba tá najvyššia v rámci trestného činu usmrtenia 7 až 12 rokov. A uznesenie o vznesení obvinenia už nebolo v súlade s tým, ako bolo začaté trestné stíhanie, pretože všetci vieme, že obvinený je a uznesenie o vznesení obvinenia bolo za všeobecné ohrozenie. No, môže dôjsť k prekvalifikovaniu v zásade kedykoľvek. Môže aj na konci prípravného konania si prokurátor povedať, že no, toto sa nám nepodarilo dokázať jednoducho, takže ostaneme pri tom nedbanlivostnom trestnom čine, pretože nepodarilo sa nám pri tom všeobecnom ohrození dokázať ten úmysel, aj keď tam pri tom všeobecnom ohrození prokurátor dozorujúci vychádzal z toho, že tá osoba, keď v takom stave sadla za volant, mala predpokladať, že vydáva ľudí do nebezpečenstva. To je v podstate prvá veta tej skutkovej podstaty, všeobecné ohrozenie. Ale vždy sa to musí dokazovať v trestnom konaní. Čiže môže sa stať zase, keď si to celé rozoberáme teoreticky, že obžaloba nakoniec nebude podaná za všeobecné ohrozenie napríklad. Môže sa stať, že bude podaná za všeobecné ohrozenie, keď to príde na súd ako obzvlášť závažný zločin, kde hrozí doživotie. Bude to senátna vec. A keď bude Senát predbežne prejednávať tú obžalobu, tiež môže prekvalifikovať. Tiež môže mať iný právny názor aj na základe všetkých dôkazov uskutočnených v rámci prípravného konania a následne navrhovaných aj vykonať na hlavnom pojednávaní pri predbežnom prejednaní obžaloby. Čiže prekvalifikovať sa to naozaj môže aj na hlavnom pojednávaní napríklad. Pretože hlavné pojednávanie má prebiehať kontradiktorne ako spor žalobcu a obžalovaného, čiže prokurátora a obhajcu. A všetky dôkazy sa majú uskutočňovať priamo ústne a bezprostredne pred tým, kto vo veci bude rozhodovať o vine a treste. Čiže aj tam ešte môže prísť k určitému
prekvalifikovaniu. Môže niečo napríklad ešte pohoršiť pánovi Dušanovi Dedečkovi, napríklad aj to, ako sa bezprostredne mal správať po spáchaní trestného činu, že bol arogantný, že neposkytol prvú pomoc. Na druhú stranu opäť sa vracieme k tomu, že bol pod vplyvom alkoholu, možno si nebol až tak vedomý svojho jednania. Čiže čo hovorí zákon? V podstate je to zase na určitom rozhodnutí sudcu, ktorý bude rozhodovať o vine a treste. Samozrejme, že tým, ako sudca sa má pozerať aj na celkovo na tú osobu obvinenú, respektíve obžalovanú na hlavnom pojednávaní, tak má zohľadňovať všetky skutočnosti. Čiže aj tie určité normy správania sa, aké sú u tej osoby, ktoré sa tam prejavili. Ale tiež je potrebné jedným dychom dodať, že bol pod vplyvom návykovej látky, čiže aj tam tie prejavy sú asi iné ako v triezvom stave, nazvime to. Ale určite ja som presvedčená, že aj tento model správania sa a to požívanie tých alkoholických nápojov a tá ďalšia vec, ktorá tam odznievala, tá arogancia z jeho strany a aj v podstate sa nejakým spôsobom ako keby povyšoval a tak ďalej, tak mu to určite nepridá. Asi takto si povedzme. Má ale nárok napríklad žiadať o dohodu o vine a treste s prokurátorom? Áno. Áno. U nás v našom trestnom práve môže byť dohoda o vine a treste pri každom trestnom čine. Čiže pri dohode o vine a treste nerozlišujeme, či ide o prečin, zločin alebo obzvlášť závažný zločin. Čiže áno, môže sa aj s prokurátorom dohodnúť na určitom treste. Prokurátor ale dáva návrh na schválenie dohody o vine a treste na súd a zase o vine a treste môže rozhodnúť len sudca. Čiže len sudca môže schváliť tú dohodu alebo neschváliť. Sudca si môže povedať, že nie, jednoducho nie je možné, aby sme takto postupovali v rámci trestného konania. Poďme čisto hypoteticky. Mnohí si želajú, najmä teda asi rodiny pozostalých, aby pán Dedeček dostal naozaj doživote. Objektívne, ale taký pojem absolútne doživote na Slovensku si myslím, že neexistuje. Aj tí, čo sú doživotne odsúdení, majú za určitých okolností nárok na podmienečné prepustenie. Za akých? Po 25 rokoch. Tí, ktorí sú odsúdení na doživotie, po 25 rokoch odpykania trestu, môžu žiadať o podmienečné prepustenie. Vtedy sa vypracovávajú posudky v zmysle tých, ktorí s touto osobou ako keby pracovali v tom ústave pre výkon trestu. Čiže musia tam byť posudky od psychológov, od pedagógov v tom výkone trestu, v tom ústave. Čiže všetky tieto okolnosti sa musia zvažovať, či tá osoba už sa prevychovala, či nemá, teraz zase hovorím teoreticky, respektíve všeobecne, či tá osoba nemá naďalej určité sklony v zmysle toho, že má úplne otočené hodnoty a bude ďalej zabíjať napríklad. Ale znovu opakujem, nehovorím o tomto konkrétnom prípade, ale všeobecne musí sa zohľadniť všetko to, aby ten, kto bude takto podmienečne prepustený, nebol nebezpečný pre svoje okolie. Spoločnosť je rozdelená na dva tábory. Ten jeden z nich hovorí, máme tu drogy, konkrétne teda marihuanu, kde poznáme veľmi dobre medializovaný prípad mastičkára, ktorý jednoducho vyrábal konopné maste a dostal prívysoký trest. Môžeme naozaj rozprávať o drakonických trestoch, kde sa pohybujeme v škále takmer 20 rokov. V prípade, že by pán Dedeček dostal veľmi obdobný trest, nebolo by to naozaj nefér v rámci toho trestného zákona? Neuvažuje sa možno o určitej modifikácii alebo nebola by dobrá taká úprava? V každom prípade
Náš trestný zákon má veľmi vysoké tresty a veľmi neproporčne rozdelené v zmysle toho, o aký trestný čin ide. Dlhodobo poukazujeme na to, že za drogové trestné činy sú veľmi vysoké, neprimerané trestné sadzby napríklad. Ale samozrejme nehovoríme tu o díleroch, áno, ale skutočne, ako napríklad ste povedali tento príklad, máme veľmi prísne nastavené aj to samotné poňatie tých trestných činov, čiže tak, ako je tá skutková podstata postavená a ustanovená, tak s tým celkovo je potrebné niečo robiť. Upozorňujeme na to už veľmi dlho. Čiže ja by som skôr povedala, tak je potrebné sa pozrieť úplne všeobecne na celú osobitnú časť trestného zákona, na to, ako máme nastavené trestné sadzby, aké máme zásady ukladania trestov, aké majú možnosti sudcovia potom rozhodovať o treste. A keď som pri tom, ja si neodpustím, keďže som veľmi, veľmi veľký zástanca alternatívnych trestov, ale teraz zase nehovorím o tomto konkrétnom prípade, ale keď sme spomenuli aj rôzne iné trestné činy, máme predsa možnosť uložiť podľa trestného zákona trest domáceho väzenia, trest povinnej práce, peňažný trest. U nás sa minimálne k tomu pristupuje. Naozaj posledné štatistiky, čo som videla, tak to je 1-2% trestných vecí, pri ktorých by mohol byť podľa trestného zákona uložený takýto trest, a jednoducho sa k tomu nepristupuje. A tak nejako automaticky sa pristupuje k tomu, že keď má byť nižšia, keď je nižšia trestná sadzba a je možnosť podmienky, tak sa uloží podmienečný trest. Kdežto ja som presvedčená, že viac to pocíti ten odsúdený, keď má nejaký monitorovací náramok, keď má doma domácu stanicu, keď sa musí hlásiť, alebo keď má verejnoprospešné práce. Presne tak. Čo sa týka toho samotného postupu pri kreovaní trestného zákona, keby sme ho chceli od zajtra možno nejako upraviť, koľko by to trvalo? My aj teraz máme rekodifikovaný trestný zákon, ktorý je účinný od 1. januára 2006. Predtým platil trestný zákon, ktorý bol účinný od 1. januára 1962. A v podstate tie práce na tej rekodifikácii začali tak v polovici 90. rokov, asi dá sa povedať, začali byť také náznaky toho, lebo sa novelizoval pochopiteľne so zmenou aj spoločensko-politickej situácie po nežnej revolúcii, sa novelizoval starý, ako my hovoríme, starý trestný zákon a pracovalo sa na novom, no a tie práce naozaj trvali, no keď to tak, ja by som povedala, že takých 8-9 rokov. Ale tiež je potrebné zdôrazniť, že keby sme mali teraz novelizovať osobitnú časť trestného zákona v zmysle tých trestných sadzieb, nad tým sa zamyslieť, ale naozaj aj v súvislosti s tým, ako s určitými kriminologickými výskumami. My veľmi málo pozeráme na kriminologické výskumy. Už Češi sú na tom úplne ináč z hľadiska kriminológie a posudzovania vecí aj pod prizmou kriminológie. Čiže keby sme o takejto novele hovorili, tak rozhodne by sme, nepredpokladám, že hovorili o toľkých rokoch, ale tieto veci sa dajú nastaviť. Tou víziou teda do budúcna budú aj alternatívne tresty. Prečo ale sudcovia ich stále nechcú dávať? Nechce sa im doslova? Ja neviem. Ja som stala pri zrode elektronického monitoringu a keď sme sa rozprávali so sudcami predtým, ako sme náramky mali, tak povedali, že ja to neuložím, lebo predsa to nie je dobre kontrolovateľné. Nedá sa to kontrolovať. Veď ten probačný úradník nemôže chodiť vždy kontrolovať. Ale teraz existuje stredisko? Teraz máme elektronický monitoring. Mm-hmm. Teraz už máme.
A čiže už nemôže byť zo strany sudcov ten argument, že nie je to možné dobre kontrolovať a napriek tomu sa neukladajú tie tresty, takéto tresty. Viem, že niekde sú určité problémy napríklad s poskytovateľmi pri treste povinnej práce. Lebo jedna vec je uložiť trest povinnej práce, s ktorým musí ale súhlasiť osoba obvinená alebo obžalovaná samozrejme podľa štádia trestného konania, ale musí byť aj ten, kto poskytne tú prácu. Čiže boli alebo sú problémy aj s poskytovateľmi. A možno sa nie, možno, ja si myslím, že možno sa sudcom zdá aj príliš zdlhavý ten proces šetrenia toho, či napríklad pri treste domáceho väzenia, ktorý musí byť obligatórne elektronicky monitorovaný, tak musí tam prebiehať určité šetrenie, či môže byť v tej domácnosti tá stanica, či tá osoba môže nosiť ten náramok. To trvá určitú dobu, samozrejme. Tak aj toto sú argumenty, ale tam sa už nič iné nedá vymyslieť jednoducho. Je potrebné preveriť všetky skutočnosti v mieste toho bydliska, či takto sa môže postupovať. A sú technické možnosti na to, aby bol monitorovaný trest domáceho väzenia. Pani profesorka, ešte jedna otázka na záver. Čo by ste možno odkázali ľuďom, ktorí naozaj sadajú za ten volant, niekedy aj pravidelne v podnapitom stave? Pretože žiaľ, môžem povedať aj informáciu, ak sa nenahneváte, že aj vy ste stratili študentku z Univerzity Komenského a takisto celá táto situácia pre vás asi nie je úplne ľahká. Nás sa to v ten pondelok strašne dotklo na právnickej fakulte Univerzity Komenského. Ja som mala semináre akurát aj, tak sme si uctili minútou ticha, boli kondolenčné listiny a rozprávali sme o tom naozaj, ako je to veľmi, veľmi zlé si predstaviť. Keď si predstavíme, že niekto, kto by sedel v tej lavici, ale tak už tam nie je. Ako to je veľmi strašné. Ako pre mňa je to nepredstaviteľné aj z toho hľadiska, že ja mám dcéru 24-ročnú. Takže, ale a teraz rozmýšľam, čo bola tá otázka. Čo by ste im odkázali? Čo by sme odkázali? Ja si myslím, že aj tento prípad by mal byť takým veľkým mementom, proste uvedomiť si, aké následky to môže mať. Aké strašné následky. A že to nie je to len to, že teda len, zle sa vyjadrujem, ale chcem povedať, že musí si každý aj uvedomiť, že tie následky, ktoré spôsobí, preňho určitým spôsobom život skončil, pretože tú traumu, ktorú si so sebou bude niesť, on, jeho blízky, z toho sa nikdy nedostane, si myslím. Povedala Lucia Kurilovská, rektorka Akadémie policajného zboru v Bratislave, ale zároveň aj výnimočná profesorka trestného práva z Univerzity Komenského v Bratislave. Veľmi pekne vám ďakujeme za rozhovor, že ste si našli čas prísť do štúdia podcastu 24. Ja ďakujem veľmi pekne, veľmi, veľmi krásny projekt. Ďakujem. A dodávame, že televízia JOJ bude samozrejme prípad pána Dedečka sledovať aj naďalej. Pekný deň.